Natáčanie 5. série Stranger Things je v polovici a tak sa autori rozhodli nám dať takýto teaser vo forme behind the scenes. No a je tam veľa rôznych zaujímavých záberov, tak sa na to poďme spoločne pozrieť. Camera set. Action! OK, Willowhrad z prvej série. We're about halfway through filming now, and it's exciting. There's so much going on. Oh. Ladies and gentlemen, Oh my god, welcome to super. Stranger Things Season 5. Let's go. Ja sa to hrozne teším, už proste čakáme strašne dlho. This is day one. Z tohto bola aj fotka na internete, keď začali natáčať prvý deň. So I started when I was 10. I'm now turning 20 years old. Že začali natáčať, keď mala 10 rokov a teraz bude mať 20, že to je divné. No akože aj pre mňa to je divné. Asi pre všetkých fanúšikov. Every single moment. Sadie Sink! It's just Nice. so exciting. I think this is going to be the Keď best tam bol season yet. Will. Ready. And action. Wow, Like ty every vole. season, you never know what to expect. A 100% the wait will be worth it. Season 4 was big, season 5 definitely feels bigger. máme novú postavu. I love this show so much. I really am a fan. I'm excited to Erica! have scenes with the original 4. This is home. You just remember why you're doing it and Justina. how much fun you have. A This Joyce is My the Beloved. season the fans have Toto je been Holly, waiting for. Mikeova sestra. And we hope you're as excited as we are to get to tell the final chapter in this story. Tá hudba. Oh my god. A tam bol Will za mladá. Akože za mladá. Ako dieťa ešte. Wow. OK. Takže, ako sme počuli, sme v polke natáčania. Vlastne mám natáčať až do konca tohto roka. Takže, či bude 5. séria budúci rok, alebo až ten ďalší, tak to ešte zatiaľ nevieme. Uvidíme, ako to stihnú zeditovať, ale bolo by super, keby to bol ten ďalší rok, ale ťažko povedať, či to stihnú, lebo hovorili, že každá epizóda má dĺžku, ako keby to bol samostatný film, takže som veľmi zvedavá, že ako dlhé to nakoniec bude a má to byť vraj lepšie, väčšie ako 4. séria a už 4. séria bola akože fakt premakaná, takže sa na to hrozne teším. 4. séria sa mi páčila naozaj enormne a myslím, že to je pre mňa osobne asi aj najlepšia séria. Sa to tak trošku bije s tou prvou. Každopádne, poďme si to teda nejako ešte narýchlo prebrať. Tu teda vidíme, že natáčajú teda v lese, pravdepodobne nejaké scénky z toho obráteného sveta, z toho upside down, vzhľadom k tomu, že tam sú všade tieto tie koženy. Vlastne tuto je vidno, že je tam ten Willowhrad. Možno to bude práve tá flashback scénka, kde je Will v ten deň, ako sa stratil. Pretože vieme, že je obsadený aj nejaký herec, ktorý má stvárniť práve Willa, keď bol mladý. A má to byť nejako zamerané na toho Willa. Neviem, či iba jedna epizóda alebo celá séria, ale viem, že tam proste bude niečo z toho dňa, kedy sa Will stratil. Mali sme aj fotku na internete a dokonca aj scenár prvej epizódy začína tak, že je noc a počujeme chlapca, ako si spieva nejakú známu pesničku, čo môže byť práve tá, čo si Will vždycky spieval, že should I stay or should I go. Tu teda vidíme Dustina, ako ide na kole a vidíme, že má na sebe Hellfire tričko, také poloroztrhané a vlasy celkom v rovnakom štýle, ako mal Eddie. Pravdepodobne mu ide ako vzor. Čiže je známe, že sa vrátime k pôvodnej štyrke tých chalanov, ako to bolo aj v prvej sérii. A na tejto scénke mi príde Dustin trošku divný, neviem, či má niečo v ústach, ale jeho tvár mi príde trošku divná, neviem prečo. Tak si divne tvári a teda pripomína mi toho Eddieho tými vlasami, úplne je to tam. A Will má konečne normálny účes, chvála Bohu, už konečne nemá strih podľa hrnca. Dokonca aj Mike mi príde, že vyzeral niečo lepšie, ako vyzeral v predošlých sériách. Tu teda vidíme zvyšok gangu a Steve my beloved. Dustin vyzerá na tejto scénke nejak krvavo? Zdá sa mi to, alebo je akýsi krvavý? Príde mi, že je nejaký špinavý, má aj roztrhané to tričko. Podľa všetkého toto bude pravdepodobne v tej radio station, v tej radiovej stanici, čo som spomínala v jednom z mojich predošlých videí, že sa tam veľmi veľa natáča a bude to slúžiť ako nejaký ten ich úkryt. Pravdepodobne, to je iba môj tip. A páči sa mi, že Joyce vyzerá úplne rovnako ako v prvej sérii. Toto je teda scénka z prvého dňa natáčania, tam dali vtedy aj fotku na internet, že vlastne začínajú natáčať. Toto je šialené, no, že vlastne začali, keď mali okolo tých 10 rokov a teraz už budú mať pomaly 20 alebo cez 20 a už trvá proste 10 rokov, to je divné.
Táto scénka sa mi hrozne páčila, ako tu ide vlastne tá Max, tá Sadie Sink a okolo sú všetky tie rôzne kostýmy a práve chytla do ruky jej typickú bundu zo 4. série. Tu máme vlastne Mikeovú mamku Karen, ktorá do Witchi tiež nebude hrať nejakú rolu v tejto sérii, pretože práve aj Mikeová sestra Holly, ktorá mala obsadenú novú herečku na jej rolu, tak bude mať tiež veľkú úlohu v tejto sérii. Minimálne bude mať jednu epizódu, ktorá sa jej bude týkať. Tu máme teda opäť pohľad tú našu typickú štvorku, je tam opäť pohľad na Dustina, vidíme, že má proste rozstranené to tričko a teď. Tu máme novú postavu, ktorá ešte nevieme, čo presne bude znázorňovať, akú bude mať úlohu, uvidíme. Tu máme samozrejme Eriku, našu kráľovnú. Tu máme nejakú scénku natáčanú vonku a pravdepodobne na túto scénku potom nadväzuje jedna ďalšia scénka, ktorú uvidíme neskôr v tomto teaseri. A tu je práve tá scénka, o ktorej som hovorila. Toto je pravdepodobne Holly, Mikeová sestra. Neviem, či ju uniesie vekna alebo niečo, a teda vidíme, že tam blikajú tie svetla a že je vystrašená a čo aj unikli nejaké fotky z natáčania, tak práve bude nejako v kontakte s veknou. Uvidíme, jak to presne bude spravené. Tu máme nejaké dve nové postavy. Nie je ešte úplne jasné, ako budú hrať rolu. Pravdepodobne to budú iba nejaké vedlejšie charaktery. To vyzerá, že sme na nejakom cintoríne. Neviem, či to je ten istý cintorín, kde vlastne je pochovaný Maxim brat. A len tak pre zaujímavosť, na Twitteri bolo napísané, že už sa ukončilo natáčanie v tejto škole a že momentálne táto škola, táto budova pripravená na demolíciu. Čo podľa mňa veľká škoda, pretože mohli z toho kľudne robiť nejaké múzeum alebo niečo a nie to proste zdemolovať. Myslím si, že by na tom veľmi zarobili, keby ste robili nejaké múzeum Stranger Things alebo niečo také. Mám sa báť, že tu je opäť Steve a že je akýsi Kdoga Bunny na ksichte. Prečo každú jednu sériu si to musí Steve odsrať? Jo, a tu je asi pokračovanie tej scénky predtým, čo som hovorila, že sú tu opäť títo 4 chalani a Will pravdepodobne má asi nejaké zase brnenie vzadu na krku alebo niečo, pretože podľa všetkého niečo vidí. Nejaké akčné scénky, nejaké nočné scénky. Mám sa báť, že sú títo traja spolu v jednom týme. Jonathan, Steve a Nancy. Napíšte do komentárov, či ste tým Jonathan alebo tým Steve. To ma veľmi zaujíma. Tuto je vekna, nejaké akčné scénky, tu je práve ten Will z toho prvého dňa, keď sa stratil. Vidíme tu Elle, ako útočí. To je asi tak všetko. Toto bolo také veľmi rýchle zhrnutie tohto teaseru. Napíšte mi do komentárov, čo si o tom myslíte, ako sa to tešíte. Ja som veľmi nadšená a teda uvidíme sa ako ďalšie videá. Dajte sem určite like a zatiaľ adios.